Dnes sa ponoríme do fascinujúcej témy, ktorá dodnes vyvoláva vášnivé diskusie. Život na Slovensku za socializmu v porovnaní s dnešnou dobou. Mojím cieľom je ponúknuť vám neutrálny pohľad, zvážiť pre a proti oboch období a pokúsiť sa pochopiť, čo bolo lepšie, čo horšie a čo by sme si možno mohli vziať z minulosti do súčasnosti. Ekonomika a príjmy, čísla a prepočty. Poďme sa najprv pozrieť na niečo veľmi konkrétne – peniaze. Koľko sa zarábalo za socializmu a ako to vyzerá v prepočte na dnešok? Priemerná mesačná mzda v socialistickom Československu napríklad v 80. rokoch sa pohybovala okolo 3000 až 3500 korún československých. Aby sme to uviedli do kontextu, musíme zohľadniť infláciu a kúpnu silu. Ak by sme chceli prepočítať 3000 korún československých z roku 1985 na dnešné eurá, s ohľadom na infláciu a rast životných nákladov, dostali by sme sa k sume, ktorá je výrazne vyššia ako vtedajšia nominálna hodnota, no zároveň často nižšia ako dnešná priemerná mzda. Je to komplexný prepočet, ale pre jednoduchosť si predstavte, že 3000 korún československých malo vtedy takú kúpnu silu, akú by dnes mali napríklad 800 až 1000 eur v závislosti od konkrétneho tovaru či služby. Dnes je priemerná mzda na Slovensku viac ako dvojnásobná, avšak musíme brať do úvahy aj výrazne vyššie ceny mnohých tovarov a služieb. Na druhej strane, dostupnosť k tovaru bola vtedy obmedzená, zatiaľ čo dnes je na trhu obrovský výber. Bývanie, istota versus flexibilita. Jednou z najčastejšie spomínaných výhod socializmu bola dostupnosť bývania. Získať byt nebolo jednoduché, často sa čakalo roky v poradovníkoch, no ak ste sa k nemu dostali, cena bola symbolická a platili ste len minimálne nájomné. Štát masívne podporoval družstvené a podnikové byty. Súkromné vlastníctvo bolo obmedzené. Dnes je situácia radikálne odlišná. Vlastníctvo bytu je bežné, no jeho obstaranie si vyžaduje značné úspory a často aj hypotéku na desiatky rokov. Trh je flexibilný, môžete si vybrať z obrovského množstva ponúk, ale cenová dostupnosť je pre mnohých veľkou výzvou. Kedysi ste mali istotu strechy nad hlavou, dnes máte slobodu výberu, ale s ňou prichádza aj väčšia finančná záťaž a neistota. Práca a zamestnanosť. Povinnosť versus možnosť. Za socializmu panovala plná zamestnanosť. Bola to skôr povinnosť ako možnosť. Každý mal prácu, no výber bol obmedzený a zmena zamestnania nebola taká jednoduchá. Nezamestnanosť prakticky neexistovala, čo na jednej strane prinášala sociálny pokoj, na druhej strane to viedlo k nízkym platom a často aj k nižšej produktivite. Dnes máme slobodný trh práce. Môžete si vybrať z množstva profesií, meniť zamestnávateľov, rozvíjať sa a budovať kariéru. Avšak s tým prichádza aj riziko nezamestnanosti a nutnosť neustále sa vzdelávať a prispôsobovať sa meniacim sa požiadavkám trhu. Istota vtedajšej doby bola vymenená za dynamiku a príležitosti dneška. Život, politika a sloboda. Kontrola versus otvorenosť. Život za socializmu bol v mnohých ohľadoch predvídateľnejší, ale zároveň aj kontrolovanejší. Politika bola riadená jednou stranou, čo znamenalo minimálnu pluralitu názorov a obmedzenú slobodu prejavu. Informácie boli filtrované a cestovanie do západných krajín bolo pre väčšinu ľudí prakticky nemožné. Spoločnosť bola viac súdržná a kolektívna s dôrazom na spoločné ciele. Dnes žijeme v otvorenej spoločnosti s demokratickým politickým systémom. Máme slobodu prejavu, slobodu tlače a možnosť cestovať kamkoľvek. S tým však prichádza aj väčšia polarizácia názorov, informačný pretlak a niekedy aj pocit anonymity v anonymite. Sloboda, ktorú dnes máme, je neoceniteľná, ale zároveň prináša aj väčšiu zodpovednosť každého jednotlivca. Cestovanie za železnou oponou. Ako som už spomenul, cestovanie bolo vtedy výrazne obmedzené. Do krajín západnej Európy sa dalo dostať len výnimočne a s veľkými prekážkami. Cestovalo sa skôr do bratské socialistické krajiny, Maďarska, Poľska, NDR či Bulharska. Bol to iný svet, za železnou oponou.
Dnes je Schengen a otvorené hranice samozrejmosťou. Môžeme si kúpiť letenku a o pár hodín byť kdekoľvek na svete. Táto sloboda pohybu je jedným z najväčších benefitov dnešnej doby. Porovnanie so západnou Európou za socializmu. Dva svety. Zatiaľ čo my sme žili za železnou oponou, na západ od nás sa vyvíjal úplne iný svet. V západnej Európe vtedy panovala kapitalistická ekonomika, slobodný trh, politický pluralizmus a otvorenosť. Ľudia mali neporovnateľne väčší výber tovarov a služieb, širšie možnosti kariérneho rastu a neobmedzené možnosti cestovania. Zatiaľ čo u nás bol nedostatok kávy, západné supermarkety praskali vo švochoch. Kvalita a dostupnosť aut, elektroniky a oblečenia bola neporovnateľná. Čo by sme si mohli vziať zo socializmu do dnešnej doby? Napriek všetkým obmedzeniam socializmu existujú určité aspekty, ktoré by sme si možno mohli vziať z minulosti a ktoré by ľudia dnes ocenili. Sociálna istota. Systém plnej zamestnanosti, aj keď s mnohými nedostatkami, prinášal pocit istoty. Dnes by ľudia ocenili väčšiu mieru sociálnej stability a menej obáv z ekonomickej neistotou, ktorá so sebou prináša stres a psychické problémy. Dostupnosť bývania. Hoci bolo bývanie obmedzené, bolo mimoriadne dostupné. Dnes je pre mnohých mladých ľudí kúpa vlastného bývania len nedosiahnuteľný sen. Podpora cenovo dostupného bývania by bola dnes veľmi vítaná. Spoločenská súdržnosť. Napriek politickému útlaku existovala silnejšia súdržnosť v komunitách. Dnes, v dobe individualizmu, by sme možno ocenili viac solidarity a vzájomnej pomoci. Dôraz na komunitu a kultúru. Socialistický režim, hoci s propagandistickým podtextom, podporoval rôzne kultúrne a spoločenské aktivity v komunitách. Dnes by sme si možno mohli vziať z tohto dôrazu na rozvoj miestnych komunít a kultúrneho života. Na záver je dôležité poznamenať, že každé obdobie má svoje svetlé aj tienisté stránky. Život za socializmu bol iný, s inými prioritami a obmedzeniami. Dnes máme slobodu a možnosti, o ktorých sa našim rodičom a starým rodičom ani nesnívalo. Otázkou je, ako túto slobodu a možnosti využijeme, aby sme vytvorili lepšiu budúcnosť pre všetkých. Ďakujem za pozornosť a nezabudnite dať odber kanály Médium 21. Takýchto videí tu bude viac. Ďakujeme, že odoberáte kanál Médium 21.